Ako zabrániť duchovnej deformácii. Teda do obeda sme rozprávali o tom, ako sa stať duchovnými ľuďmi. A to, že veci máme robiť z viery, nie z tradície, nie z povinnosti, nie preto, lebo nás niekto donútil, nie preto, lebo to robí niekto iný, ale robíme to z viery, z vďačnosti, z lásky k Pánu Bohu. To má byť naša inšpirácia. No a teraz, keď prežijeme takýto Boží dotyk, čo sa s nami deje? Ja som si tu pre vás niečo pripravil. Zrejme to nebudete vidieť. To je 50 českých korún. Minca. Som povedal, akú má hodnotu. 50 českých korún. Ja som sa tak častokrát zamýšľal, že skadiaľ mince berú svoju hodnotu. To je iba kus kovu. No, ja som sa pozrel zvlášť na internete, že koľko stojí výroba, alebo nie výroba, koľko stojí cena 50 korunačky. Menej ako 1 českú korunu. Jej hodnota je 250 krát, minimálne 250 krát menšia. Menej ako 1 korunu. Čo teda robí túto mincu takou vzácnou? Je to kus kovu, ktorý si môžete kúpiť, a takú mincu si môžete urobiť aj doma. Nikoho na to nenavádzam. Ale stále to bude iba kus obyčajného kovu. Čo ju robí takou hodnotnou? Čím ju Národná banka Českej republiky urobila takou hodnotnou? Otlačkom, ktorý je na nej. Ten otlačok. Ten otlačok je nesmierne dôležitý. Keď si doma urobíte to isté, nemá to žiadnu hodnotu. Hodnotu to má kvôli tomu, lebo je tam špeciálny otlačok. Pamätáte sa, keď sa Ježiša snažili chytiť za slovo? Či majú platiť daň cisárovi, čo Ježiš povedal? Dajte mi mincu. A povedal, koho otlačok na nej vidíte? Kto je tam zobrazený? Vrevia cisárovo. Tak čo je cisárovo, dajte cisárovi, a čo je Božie, dajte Bohu. To, čo robilo tú mincu takou zvláštnou, čo jej dávalo právo, že patrí cisárovi, bol obraz cisára. To, čo robí aj mince v našej dobe rovnako vzácnymi, je tiež dôležitý ten ornament, nielen samotný materiál, z ktorého je to, a ten si aj vy môžete kúpiť. Ale vytlačiť si to už doma nemôžete, aby ste neporušili zákon. Takže otlačok je dôležitý. Priatelia, a viete, že aj Boh s nami robí takýto otlačok? Vždy, keď sa stretávame s Bohom. Vždy, keď otvárate písmo sväté. Vždy, keď padáte na svoje kolená, vždy, keď počúvate kázanie a Pán Boh prehovára do vášho života, Boží charakter sa otláča do vášho srdca. A niečo sa s vami deje. My máme na to v teológii špeciálne výrazy: znovu zrodenie, posvetenie, ako budeme o chvíľku hovoriť, ovocie ducha. Stretnutie s Bohom je úžasné v tom, že keď sa stretnete s Bohom, Boh sa nezmení. Boh zostane taký, aký bol pred vašim stretnutím, počas vášho stretnutia, aj po vašom stretnutí. Pán Boh je ako parný valec a vy ste ako bicykel. Keď sa bicykel stretne s parným valcom, parný valec si ide ďalej, jemu sa nič nestane. A čo ostane z bicykla? Na bicykli to zanechá nejakú stopu, a dosť významnú. Vždy, opakujem, vždy, keď sa človek stretne s Bohom, Boh sa nemení, Boh zostáva ten istý včera aj dnes. Ten, kto sa mení alebo k lepšiemu, alebo k horšiemu, ako faraón, je vždy a vždy človek. Preto čím viac Božích stretnutí my prežívame vo svojom živote, tým aj Pán Boh zanecháva hlbší otlačok v našom vnútri. A toto je aj význam, prečo chodíme na bohoslúžby. Kde chodíme na bohoslúžby, kde sa nás Pán Boh dotýka. Toto je dôvod, prečo sa modlíme každý deň. Toto je dôvod, prečo každý deň my, kazatelia, teológovia, vám hovoríme: čítajte Božie slovo. Čítajte to Božie slovo ako kolom dokola, stále to isté. Preto, lebo vždy, keď to robíme, a nie len prosto čítame, ale čítame, hľadáme, čo mi Pán Boh chce podať, Boh sa nás dotýka a na nás, na našej duši, v zmysle na našom srdci, na našom vnútri, zanecháva nejaký otlačok. A my sa začíname meniť. My zrazu zistíme, že my sme iní, ako sme boli pol roka, ako sme boli rok dozadu. Ako je to možné? K žiadnemu psychológovi sme nechodili.
Jednoducho proste trávil si čas s Bohom. A tak ako tráviš čas s priateľmi a podobáš sa na svojich priateľov, rovnako keď tráviš čas s Bohom, začínaš sa podobať na Pána Boha. Jeho charakter sa objavuje v tvojom srdci. Veľmi jednoduchá matematika. Teraz ale povstáva otázka. No dobrá, potrebujeme to vôbec? Veď ak sa pozrieme do sveta, toľko je tam dobrých ľudí. Nie. Ja som mal susedov v Anglicku, máme tam susedov Angličanov a prisťahovali sa tam moslimovia. Ľudia majú aj dobré, aj zlé skúsenosti, a ja mám s nimi aj dobré, aj zlé skúsenosti. To bol tak dobrý človek. Vonku som pracoval, prišiel za mnou, Michal, potrebuješ robotu, zavolám svojich 2 synov, hneď ti pomôžem. Hovorím, nie, to je v poriadku. Keď budeš potrebovať pomoc, povedz, zazvoň a ja hneď prídem. To úžasný človek. To sa mi ani, keď som bol kazateľ, sa mi také nedialo. A potom ďalšia skúsenosť, pozerám von oknom a vidím, ten človek chodí, máme tam taký krásny zelený park pred domom a vidím, a chodí tam po tom parku, niečo si mumle popod nos, sadol si pod strom, číta si knižku, tak mi potom hovorí, že on chodí takto do parku, on má rád tak prírodu a číta si tam Korán a modlí sa. Si hovorím, Páne Bože, no kde by som ja donútil svojich veriacich, aby s Bibliou po parku chodili? No, ja mám čo robiť, aby som ich presvedčil, nech zdieľajú aspoň krátke video, pozvánku na svojom Facebooku. A tu človek ide a pred všetkými si číta Korán, modlí sa, jemu to jedno. Ja som bol z toho veľmi príjemne potešený, ale vrta mi hlavou, ale veď on nie je kresťan. Tak dobrý človek, taká dobrá duša. Kde sa to v ňom berie? Veď on nie je kresťan. A taktiež by sme mohli povedať kopu ďalších skúseností. Ľudí, ktorých poznám, z ktorých som v živote stretol a istý čas boli mojimi priateľmi, boli ateisti. To boli dobrí ľudia, ja som sa mohol na nich spolahnúť. Ja som vedel, ich slovo, čo povedia, oni ho aj dodržia. Skadiaľ sa to nich zoberie. Veď to nie je kresťan. Michal, čo nám tu hovoríš, o jakých otlačkoch? Tí ľudia sa s Bohom nestretávajú a taký krásny otlačok majú na srdci. Naozaj my potrebujeme s Pánom Bohom tráviť čas. Potrebujeme, aby Pán Boh v nás niečo menil, veď sú ľudia, ktorí to nerobia. A akí dobrí sú. Priatelia, ľudská dobrota je veľmi nestabilná. Ľudská dobrota nie je večná a nie je trvácna. Čo som vám povedal, keď sa stretneme s Bohom, Boh sa nemení, my ľudia sa meníme. Ľudia sú milí, ľudia sú dobrí, pokiaľ im nestúpite na otlak. Pokiaľ nepoviete niečo, čo by ste nemali, v tomto prípade proti ich Bohu, proti ich prorokovi a máte atentát vo vlaku, pokiaľ nesiahnete na ich deti, nebudete sa starať do ich finančného príjmu, alebo nebodaj im ešte nezačnete vyčítať ich hriechy alebo ich chyby. Zrazu z priateľa, z dobrého suseda sa stáva nepriateľ. Mojej manželky kolegyňa hovorí takú skúsenosť, stratil sa pes. Všade bolo vyvesené oznámenie, že stratil sa psík, bola tam finančná odmena. A ona vraví, že ona býva v takej oblasti, kde veľmi dobrí sú susedia, mám s nimi veľmi krásny vzťah. A vraví, jedného dňa vidí a tí susedia idú so psom. A pozerá, vraví si, ale ten pes mi odniekaďaľ je známy. A chodí a ten pes je vyfotený na jednom stĺpe, je vyfotený na druhom stĺpe, na stene, po celej tej oblasti je vyfotený ten pes, oni vyšli s ním. A ona sa pýta, počúvajte, a to je váš psík, lebo už je taký nejaký starší, vy ste psíka nemali. Áno, to je náš psík. Otočili sa, išli rýchle preč. Vraví, no mne to nedalo. Ja som len pekne zavolala na to telefónne číslo, povedala som, aká je situácia. Tí ľudia prišli a zistili, že to je ich psík. U tých milých, dobrých susedov. Vraví, no stretol som ich na druhý deň. No už ma poslali nadávkou kade ľahšie. Takí to boli dobrí ľudia. Priatelia, toto je naša dobrota. Naša dobrota je veľmi ohraničená. Ja nechcem útočiť naozaj proti nikomu, ale my sme veľmi dobrí ľudia, máme veľmi dobrých susedov, len do určitého bodu. A potom tá dobrota sa stráca. Dvaja sa zamilujú, zosobášia sa, majú spolu deti a jedného dňa počujeme, rozchádzajú sa. Prečo? Kde je tá láska? Kde je tá dobrota?
o ktorej hovoríme, čo sa s ňou stalo. Najlepšie priateľstva sa vedia rozpadnúť. Ľudia nám vedia ublížiť, dokonca my, ako veriaci ľudia tiež, nie jedenkrát sme druhému ublížili. Ľudská dobrota je veľmi pominuteľná. A každý človek, ktorý spoznáva Boha, zisťuje, že nie je dobrý. Som vám to do obeda zistil, to bola moja skúsenosť proroka Daniela, Izaiáša. A teraz na pobede som si tiež nechal jednu takú biblickú postavu, asi tú, ktorú by sme označili za naozaj dobrého človeka. Máriu. No, nájsť ešte svätejšiu ženu, svätejšiu osobu v celom písme svetom, Máriu, ktorá porodila Ježiša Krista a ktorú doslova aj celé cirkvi považujú za nepoškvrnenú hriechom. No ale keď čítame písmo sväté, ako sa rozpráva s anielom, tak vraví, no nech sa stane tvoja vôľa, môj spasiteľ. Dokonca ešte aj taká pobožná žena ako Mária si nedovolila o sebe povedať, že je dobrým človekom. Nemala žiadne rúžové okuliare, keď sa na seba pozerala do zrkadla. Ona vedela, kto ona je. Ona je človek, ktorý potrebuje spasiteľa. Kto je spasiteľ? Prečo Boha oslovuje spasiteľ? Spasiteľ je záchranca. Ten, ktorý ťa zachraňuje, dáva ti večný život, lebo ty sa z toho hriechu sám nedokážeš dostať. Ona nevraví, s čím mala problém. Ani my to nevieme, ani nie je dôležité rýpať sa v jej živote. To nie je naša úloha. To, čo my vieme, je, že ona si bola vedomá potreby spasiteľa. A preto, priatelia, naša dobrota je veľmi pominuteľná, naša dobrota je veľmi ohraničená a my všetci vieme byť dobrými ľuďmi, niekto menej, niekto viac, no len do určitého bodu. Dobrota, ktorá sa nemení, ktorá je večná, ktorá je stála, tak to je jedine Božia dobrota. A týmto všetkým som vám chcel povedať, že my reálne potrebujeme Boží otlačok. Súhlasí niekto, nesúhlasí niekto, životné skúsenosti, keď aj písmu neverí, vravie jasne, ty potrebuješ nejakú pomoc z hora, ktorá zmení tvoje srdce, aby naozaj mohlo byť dobrým. Pretože Kristus čo nás učí? Milovať nepriateľov. Modliť sa za tých, ktorí nás prenasledujú a nenávidia, to ľudská dobrota nedokáže. To žiaden človek bez Pána Boha nedokáže. My potrebujeme do nášho srdca zásah z hora, inak všetko to dobré, čo robíme, je veľmi ohraničené. A keď diabol nájde ten citlivý bod, čo zrovna je citlivý bod u nás, naša dobrota sa veľmi rýchlo vie zmeniť na zlosť, dokonca na nenávisť. Dobre, ak teda som vás dostatočne presvedčil, že naozaj potrebujeme ten Boží dotyk, potrebujeme tráviť čas s Bohom, aby sa zmenil náš charakter, tak povstáva otázka, dobre Michala, teda ako by ten otlačok Boží v nás mal vyzerať? Áno, lebo keď povieme slovo charakter, no to je také veľmi všeobecné a ja tu teraz nechcem veľmi zachádzať do psychológie, lebo ja nie som psychológ, ja som teológ. A tak vám chcem prečítať, čo Pán Boh vložil do srdca apoštola Pavla, keď písal Galatianom. Ako by taký Boží charakter v človeku mal vyzerať. Otvorím list Galatianom 5. kapitolu, kde budem čítať od 22. po 23. verš. No ovocie ducha je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť, dobrota, vernosť, miernosť, sebaovládanie. Proti takýmto veciam nie je zákon. Apoštol Pavol tu veľmi krásne ukázal, aký má byť charakter kresťana. Apoštol Pavol nevraví, aký má byť temperament. Všimate si? Biblia nemení veľmi temperament. Problém s temperamentom nie je. Každý máme nejaký svoj temperament. Problém je s tými zlými vlastnosťami, ktoré ten temperament má. A Pavol tu krásne vraví, keď tráviš čas s Bohom, v tvojom živote dozrieva ovocie. Ten otlačok sa zanecháva. A veľmi krásne ho vymenoval láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť, dobrota, vernosť. Ja nebudem teraz hovoriť o jednotlivých týchto veciach, pretože to by sme tu boli do rána, aby sme si to všetko podrobne rozobrali. Chcem povedať len o tom, ktorý je tam snáď ten najdôležitejší, a to je láska. Pretože keď čítame list apoštola Pavla Korinťanom, 13. kapitolu Vyvýšenosť lásky, tak apoštol Pavol vraví, no keby si aj život za niekoho položil a lásky by si nemal, nič to neznamená, nič to nie je. A ja som sa veľakrát nad tým pozastavoval, Páne Bože, no tak život položí, tak to už človek nepoloží len tak. Ale história ukazuje, že ľudia kládli svoje životy, stávali sa mučeníkmi aj bez lásky, umierali za svoj názor. Niektorí filozofovia, ak sa nemýlim, Platón, vypil jed, chcel dokázať existenciu duše.
Boli ľudia, ktorí zomierali za svoje osobné presvedčenie, za svoje názory. Nie každý človek zomieral kvôli láske. A Pavol vraví, je to absolútne zbytočné. Ak si aj zomrel mučeníckou smrťou, no nebolo to z lásky. Ďalej Pavol vraví, bez lásky si ako cvenžiaci zvon alebo kov. A ja som dlhé roky premýšľal, čo tým chcel Pavol povedať. Že bez lásky som ako cvenžiaci zvon alebo ako kov. Závisí od prekladu, aký máte. Veľmi jednoduché. No počúvajte. I čo sa stalo? Nič. Presne. Nič sa nestalo. To je to bez lásky. To, čo robíš, nemá žiaden dopad pozitívny na tvoj život. To je ako zvuk. On zaznie, ľudia sa pozastavia, započúvajú a ich život pokračuje ďalej. To je život kresťana alebo človeka bez lásky. To je prázdnota, to je pustota. To je to, čo chcel apoštol Pavol povedať. Ale vraví, ale v živote veriaceho človeka by tak nemalo byť. V živote veriaceho človeka prichádza láska, pretože ju do srdca dáva kto? Dávajú tam Boh, keď kresťan trávi čas s Bohom, zanecháva sa v jeho srdci otlačok. No a teraz verím tomu, že som vás teda presvedčil, že potrebujeme, áno, pretože naše srdce nie je dobré, potrebujeme Boží otlačok. V poriadku, ako vyzerá ten otlačok, to je ten charakter, to je to ovocie ducha, o ktorom tu čítame. A teraz povstáva otázka, no dobre, a ako sa teda prejavuje deformácia tohto charakteru? Všetci, čo sme tu, sme kresťania, trávime nejaký čas s Pánom Bohom a myslím, že keby som sa vás pýtal, brat, sestra, povedz mi, kde si bol 10 rokov dozadu, čo si sa naučil, kde ťa Pán Boh posunul, všetci by sme aspoň jednu vec, nadejem sa, že aspoň jednu vec by sme vedeli povedať. V čom nás Pán Boh niekde posunul, čo sme sa naučili. A teda ako sa prejavuje táto deformácia a potom si povieme, ako jej zabrániť. Duchovná deformácia sa u kresťana prejavuje nerovnováhou. Prejavuje sa nerovnováhou. Ja vám uvediem aj príklad. Asi najkrajším príkladom, najpresnejším sú farizei. Farizei tak dbali na svojej čistote, ale nemali problém naplánovať chladnokrvnú vraždu. Do dvoru Piláta nechceli vstúpiť, aby sa neznečistili. Lebo chceli byť čistí pred Pánom Bohom, čo je krásne a čo je milé, že si chceli zanechať čistotu. Ale to, že naplánovali chladnokrvnú vraždu, že urobili súdny proces, ktorý porušoval ich vlastné zákony, to im už nevadilo. Všimajte si tú obrovskú nerovnováhu v ich charaktere z nášho života. Koľkokrát ja som videl, ako sestry zo zboru odchádzali s plačom. A nebol to plač z môjho kázania. Nebol to plač pretože sa ich niečo dotklo z Biblie. Bol to plač preto, lebo niekto si nedal pozor na jazyk. Viete, aké bolestné bolo sledovať, že oni odišli s plačom, ale ten brat tam zostal. A jemu to nevadilo. On sa aj pomodlil pred kázaním. On aj povedal, ako ho kázanie oslovilo. Aký som ja šikovný kazateľ. Ja premýšľam, ale tu niečo mi nehrá do karát. Mne sa toto nezdá. Toto je duchovná deformácia. Ty nemôžeš byť šťastný, ty sa nemôžeš tváriť, že všetko v tvojom živote je v poriadku, keď tvoje slová ublížili druhému človeku a spôsobili mu v živote bolesť. To je nerovnováha. Také niečo v Biblii neexistuje. To je duchovná deformácia. To je to isté, ako keby som povedal, ja som veľmi netrpezlivý človek, no ja mám toľko lásky vo svojom srdci. No počkaj, nepíše sa, že láska je trpezlivá. Tak ako môžeš mať veľa lásky a byť netrpezlivý človek? To ide jedno s druhým. To nemôžeš od seba oddeliť. Duchovná deformácia sa prejavuje tým, že moje nastavenie ako si funguje nenormálne. Jedny veci mi neskutočne vadia. Do krvi by som sa vedel povadiť a prichádza ten svätý Boží hnev, keď to vidíte v zborovom spoločenstve či v cirkvi. A to, že sa robí nejaký iný hriech, to nikomu nevadí, na to sa hádže rukou. Ako je to možné? Veď predsa Pán Boh nerozdeľuje hriechy, Pán Boh nemá veľký a malý hriech. Keď som bol katolík, som sa učil ešte neodpustiteľné hriechy, odpustiteľné hriechy a všelijaké kategórie. Otvorím Bibliu, ja tam nič také nenachádzam. Biblia ukazuje nie.
Duchovná deformácia sa prejavuje duchovnou nerovnováhou. Boh nás stvoril tak, aby bolesť druhých ľudí sa odrážala na našej nálade. Pozor, ja nehovorím o tom, keď my nevieme, že sme niekomu ublížili. Ja hovorím o tom, keď sme niekomu ublížili, my o tom vieme. My vieme, že ten vzťah je narušený a my by sme si ho mali dať do poriadku. Dokonca sám Kristus vravil, nechoď obetovať. Ak vidíš, že tvoj brat má niečo proti tebe, nechaj obeť tak. Choď a zmier sa so svojím bratom. Čo Kristus učí? Aby ti nebolo jedno, aké má druhý človek nastavenie k tebe. Ty nemáš ísť a spokojne si uctievať Pána Boha, spievať piesne chvál, modliť sa, ísť na biblickú skupinku a vieš, že druhý človek v zbore ťa nenávidí. Pretože tebe to nemá byť jedno. Ty si bol stvorený Bohom tak, aby pocity druhých ľudí sa ťa dotýkali. To sa nazýva aj empatia. A mala by to byť úplne základná vec. Ak ona nie je v tvojom živote, to znamená, že nastala nejaká duchovná deformácia. Čo robiť? Čo robiť, keď zistíme, že táto deformácia v našom živote naozaj nastala? Že tie vnútorné hodnoty máme nejako čudne ponastavované. Čo robiť, keď nás Duch Svätý obviňuje? No môžeme sa vyhovoriť a povedať, Pane Bože, ale veď som nikoho nezabil. Veď to nie je také strašné a ťažké, veď aj ostatní to robia. Niekoľko mesiacov dozadu som bol v kruhu, v skupinke bratov z iných cirkví a sme sa tak rozprávali a rozprávali sme si zážitky, aké máme zo svojich spoločenstiev. Tak sme tak všetci hovorili, tak sme si aj posmútili, nad niečím sa zasmiali. Ja som povedal skúsenosť, akú ja som mal vo svojom zborovom spoločenstve. A keď som to povedal, či veríte, či nie, zostalo mi ťažko na duši. Slova sa už nedajú vrátiť späť. Zostalo ťažko na duši, to stretnutie skončilo, ja som sa vyspal, ťažoba na duši zostáva. Prešlo niekoľko dní a ono sa to nemení. A ten rozhovor sa mi vracia späť, viete, ako déjà vu. Stále mám pocit, že to znovu zažívam a pýtam sa Pána Boha, Pane Bože, čo sa deje? Čo bolo zlé? Tak veď sme sa iba rozprávali. A Pán Boh mi vraví, no, tak ty si tam spomenul jednu akože vtipnú skúsenosť, ktorú si zažil vo svojom spoločenstve. Vravím, tak všetci sme rozprávali skúsenosti, ktoré sme zažili vo svojom spoločenstve. A Pán Boh hovorí, ale mne sa to nepáči, čo si tam povedal. A ty si povedz, a ty by si to povedal tým bratom a sestrám do očí, keby si ich stretol? Čo si zažil v ich zbore? Ja hovorím, nie, nepovedal. A im si to tam na čo hovoril? Na čo si to vyťahoval? Ja hovorím, ale oni sa to nikdy nedozvedia. Boh hovorí, a mne to je jedno, či sa to dozvedia, nedozvedia. Mne to vadí. Že si to hovorí, nemáš byť taký pokrytec. Nehovor druhým to, čo im, tým ľuďom, ktorí ti to urobili, povedali, s ním si to zažil, im to do očí nepovieš. Ja hovorím, Pane Bože, všetci hovorí. A Pán Boh hovorí, ale ja teraz hovorím s tebou. Ja nehovorím s nimi. Ja hovorím s tebou. A ja som mohol urobiť ďalej sa vyhovárať, alebo si dať za cieľ a povedať, dobre, Pane Bože, už nebudem mať také hlúpe vtipy, alebo vraviť skúsenosti, ktoré boli bolestné, no do očí tým ľuďom, ktorí mi bolesť urobili, som to nepovedal. Ak Duch Boží prehovára, môžeme to ignorovať, alebo môžeme činiť pokánie, môžeme oľutovať a urobiť zmenu. Ja vám chcem ukázať jeden biblický príbeh, a nielen jeden, a na ňom ilustrovať, aké je veľmi nebezpečné, keď sa Duch Boží dotýka nášho srdca a my to ignorujeme. Pamätáte si Samsona? Ale mi známa biblická postava, deti ju majú radi na sobotnej škôlke. Samson, veľký silák ako nejaký hrdina z amerických Marveloviek. Nadprirodzená sila. Dokázal zničiť desiatky, stovky vojakov, ktorí išli proti nemu. A všimajte si pozorne jeho život, čo sa v jeho živote dialo. Kde skončil? Skončil ako slepý muž, ktorý zažil totálne zlyhania, bol hanbou celého svojho národa. Samson mal obrovskú silu. Ale ako sa dostal z muža, ktorý bol sila, ktorý bol Bohom požehnaný, ktorý dostal nadprirodzenú schopnosť, až po muža, ktorému vyklali oči, smiali sa z neho a bol prikovaný medzi dvomi stĺpmi. Ako nastal ten celý proces od začiatku až do konca. Ak sa pozrieme pozorne, tak zistujeme, že Samson nie jedenkrát porušil sľub, ktorý mu Boh dal, alebo ktorým sa zaviazal. On bol Nazarén.
To znamená, nemohol sa dotýkať mŕtvych a on s mŕtvolou somára, či koho to tam pobil, kopu vojakov. Nemal piť víno, ignoroval. No a samozrejme za ženy si zobral koho? Smilnicu, ktorá ho nie jedenkrát podviedla. A keď nakoniec leží na kolena v lone smilnici a vraví, v čom spočíva jeho sila vo vlasoch, ona ho ostriha. Keď si prečítate ten biblický verš, tam je jedno z najsmutnejších konštatovaní celej Biblie. Od neho odstúpil Boh a Samson to nezistil. A ja čítam ten biblický verš a ja sa pýtam sám seba, Pane Bože, ako je možné, že ty si od neho odstúpil, už nechceš mať so Samsonom nič spoločné, duch Boží na ňom už viac neprebýva a on to nezistí. Ľudia sa ma nejedenkrát pýtali, Michal, ako zistím, či som zhrešil proti Duchu Svätému, ako zistím, že som nezašiel tak ďaleko, že sa môžem vrátiť späť. Samson to nezistil. On nevedel, že Duch Boží od neho odišiel. Ak sa pozrieme na mnohé ďalšie biblické príbehy, príbeh Saula. To bol mladý muž, na ktorého zostúpil Duch Boží a on prorokoval. To bol muž, ktorý miloval Pána Boha, ktorý slúžil Pánu Bohu, ktorého si Pán Boh vyvolil za prvého kráľa. Biblia ho veľmi krásne opisuje, že mal nielen dobrý charakter, ale aj zovňajškom bol veľmi veľký fešák. A nakoniec jeho života čítame, kým sa stal Saul? Okultistom. Saul sa začal zaoberať okultizmom. Navštívil vešticu, ktorá mu tam akože vyvolala mŕtvého proroka Samuela a on sa dal ešte do styku s okultnými vedami. A dokonca sa v nich aj vyznal. Pretože keď pozorne čítate ten biblický text, on presne vedel, akým spôsobom mu má vyvolať mŕtvého Samuela. On dokonca vedel, ako tieto veci prebiehajú. To je úplný úžas. Ako je možné, že človek, ktorý na začiatku bol Bohom vyvolený, aby viedol celý národ, sa nakoniec stane niekým, kto bude navštevovať pohanskú čarodejnicu. A keď sa pozrieme do jeho života, vidíme, že tam bolo niekoľko tých stupienok. Tam nie jedenkrát bola obrovská nerovnováha a on s ňou nič nerobil. Priatelia, čo všetkými týmito príbehmi chcem povedať? Duchovná deformácia nastáva vtedy, keď narúšame Božie princípy a Boží zákon. Ak niekomu chýbalo, že som do obeda o zákone nehovoril, tak teraz som ho spomenul. Duchovná deformácia nastáva vtedy, keď narúšaš Božie princípy a Boží zákon. Keď ideš proti svetlu, ktoré ti Pán Boh dal. Vtedy nastáva nerovnováha. No a teraz povstáva samozrejme tá otázka, na ktorú sme dlho čakali. Dobre, a čo robiť? Čo robiť? Ako sa z toho dostať von? Dobre, Michal, zistil som, Pán Boh ma musí zmeniť. Zistil som, v čom sa mám meniť. Mám tu ovocie ducha. Ak niečo v tom nie je v poriadku, pracovať na slabých želieskach. To je jedno z dvoch riešení. Čo to znamená? Je reťaz a reťaz sa skladá z tých očiek, z tých koliesok. Reťaz je tak silná, ako je silné najslabšie želiesko, ktoré je v nej. Môže mať 100 želiezok, ak 99 bude silných a jedno bude slabúčke. Čo sa stane, keď reťaz napnete? Ona praskne. Je jedno, akých bolo tých 99. Ide o to, aké silné bolo to najslabšie z nich. Preto, priatelia, ak Duch Boží vám ukazuje, že niečo vám nefunguje vo vašom charaktere, niečo z toho ovocia ducha alebo z niečo vašej náboženskej praxi, na tom pracujte. Práve na to sa vo svojom živote zamerajte. A opäť, svet takto nefunguje, toto je duchovný princíp. Pretože ak vaše dieťa v škole bude výborné v matematike, ale bude ako drevo vo futbale či v nejakom športe, čo budete rozvíjať? Kam ho dáte potom do ďalšej školy? Dáte ho na futbal? Pošlete ho na atletickú školu alebo ho dáte na gymnázium, ktoré je dobré v matematike? Samozrejme, že ho pošlete na matematiku. Alebo keď budete pracovať u zamestnávateľa, v nejakej oblasti veľmi dobre prekvitáte a firme to prináša peniaze, čo firma povie? No, zmeníme teraz tvoju branž a teraz budeš robiť v tom, čo ti vôbec nejde. Nie, tak to nikto nefunguje. Bude firma investovať do toho, aby ste sa rozvíjali v tom, čo vám ide perfektne. Ale v duchovnej oblasti, v duchovnom živote je to presne naopak. Tam nefunguje toto svetské pravidlo. Ono je dobré, ja nemám nič proti nemu, nech športovci ďalej robia svoj šport, výskumníci robia svoje výskumy, ale v duchovnej oblasti toto znamená, že sa zdeformujete, ak budete takto robiť.
V duchovnej oblasti, ak vidíte, že niečo nie je v poriadku, niečo z tých vlastností, ktoré sú tam, mi chýbajú, na tom mám pracovať. Pretože náš charakter si predstavte ako súd, ktorý je naplnený vodou. A teraz máte ho naplnený, dajme tomu po samý vrch. A niekde na spodu urobíte dierku. Kam klesne hladina? Po tú dierku. Hlbšie už nepôjde, lebo nemá skadiaľ vytekať, ale vyššie taktiež nezostane. Zostane tam na tej dierke. To znamená, my môžeme budovať svoje charakterové vlastnosti, teda ovocie ducha. My môžeme budovať aj nejakú našu náboženskú prax, ale verte mi, že diabol zaútočí na to slabé teliesko, na to slabé želiesko v celej tej reťazi. Ak ste sčítaní v Božom slove, Pán Boh nepríde k vám a nebude vás presviečať o tom, že Kristus nemal božskú prírodzenosť a že bol iba človek. Ak poznáte poriadne históriu Božieho slova a ste zakotvení v tom, že Biblia je Božie slovo, diabol nepríde s vami a nebude vám vyvracať, že Biblia je iba nejaká legendárna kniha, lebo on vie, že vy ste tam zakorenení, že vy to veľmi dobre viete. Ak ste trpezliví, máte obrovský dar trpezlivosti, diabol nepríde s vami so situáciou, v ktorej treba trpieť, lebo on vie, že vy ste tam profesionáli a vy to zvládnete na jedničku s diplomom. Nie, diabol bude sledovať, kde je vaša slabina. Kde v tej reťazi je to želiesko najslabšie. A on pripraví okolnosti, on pošle do života ľudí, ktorí práve tam zatlačia na tom slabom bode a zrazu sa všetká voda spustí. A zostane tam, kde bola diera. Preto my sme takí silní, ako je vlastne najslabšia časť ovocia ducha v nás. A preto to treba budovať. V tom netreba zaostávať. Druhá vec, s ktorou by som sa s vami chcel zdieľať, čo robiť, aby sme zabránili tej duchovnej deformácii, aby sa nestalo, že o niekoľko rokov povieme, ja keď som spoznal Pána Boha, to bolo také krásne. Takú ešte lásku, takú energiu som v sebe cítila, už to ako si vyprchalo. Čo robiť, aby sa hladina nespúšťala, aby to nevyprchalo? Teda prvá, pracovať na slabých želieskách a druhá, spolupracovať s Duchom Svätým. To musím povedať a počiarknúť, aby ste stadiaľto neodišli s pocitom, že všetko je to v mojich rukách a všetko je to v mojich silách a ja to zvládnem. Stiahnem si nejaké videá z YouTube, ako byť trpezlivý a vdám to, bude zo mňa trpezlivý človek. Nie. Bez Ducha Božieho sa to nedá. Bez Ducha Svätého nie je možné ani len započať tento proces. Bez Ducha Svätého budovať svoj charakter je ako byť tehotný a nemať dieťa. Sú také prípady, naozaj. Možno ste sa s tým stretli ste sa s takými ženami a aj hej. Kde žena začína priberať na váhe, zastaví sa menštruácia, urobí tehotenský test a ten vyjde pozitívne, rodinka sa raduje, ide ku gynekologovi a ten povie, vy nie ste tehotná. Povie, ako to tak? Ja mám všetky symptómy. On vraví, no ale vás telo podviedlo. Vy nie ste tehotná. Čas ukáže. Čas ukáže, či naozaj žena tehotná, ak je tehotná, príde 9. mesiac, porodí dieťatko, ono začne rásť, pôjde do škôlky, do školy a tak ďalej a tak ďalej. Plod života. Po plode života. Po ovocí ducha. Je taktiež vidieť, či sa Duch Boží dotkol nášho srdca. Ak sa Duch Boží nedotkol nášho srdca, nie je ovocie ducha, ktoré rozvíjať. Nie je charakter Boží, na ktorom pracovať. Pretože Duch Boží sa nedotkol tvojho srdca. No a teraz prichádza kľúčová, citlivá otázka. A vy veríte, že sa Duch Boží dotkol vášho srdca? Ak veríte, že sa Duch Boží dotkol vášho srdca, verím tomu, že teda kvôli tomu ste sem aj prišli. Ak veríte, tak potom je na čom pracovať. Tak potom aj vo vašom živote je ovocie ducha. V niečom dobré, v niečom na ňom treba popracovať, ale to znamená je na čom pracovať, lebo Duch Boží sa dotkol aj vášho srdca. Duch Svätý je, priatelia, indikátor. Je indikátor, ktorý môžeme ignorovať. On je ako žiarovka, ktorá svieti na zeleno, na červeno a hovorí nám, v čom sa vylepšovať, ukazuje nám výčitky svedomia. Len my s Duchom Svätým môžeme urobiť takú veľmi nepríjemnú vec. Chytiť topánku a žiarovku rozbiť. Viete, ono je to veľmi nepríjemné a veľmi nebezpečné, pretože je dosť možné, že žiarovka už nikdy nezasvieti. My vieme, že v Biblii to, čo sa opakuje dvakrát a viac, je nesmierne dôležité,
pretože je to nezvyk, aby Hebreji niečo opakovali. A jeden z veršov, ktorý sa v Biblii opakuje v Starom aj v Novom zákone je: dnes, keď počujete jeho hlas, nezatvrdzujte svoje srdcia. Prečo? Lebo možno zajtra už žiaden hlas nezaznie. Samson, Saul, Dávid a mnoho ďalších biblických postáv z veľkých duchovných výšin nepadli na samé dno za jeden deň. To sa nedá tak jednoducho. Diabol ťa nemôže jednoducho duchovne zničiť v priebehu s jednou okolnosťou, jednou situáciou. On na tebe potrebuje pracovať nejaký čas. A preto to odpadnutie od Pána Boha, ono trvá. Tak ako znovuzrodenie je proces, ktorý má začiatok a koniec a potom prichádza posvetenie, aj odpadnutie od Pána Boha to nie je lusknutie prstom za 1 minútu, to trvá dni, týždne, mesiace, roky, aby človek od Boha odpadol. A Duch Svätý popri tom opakovane prichádza a opakovane hovorí: toto, čo robíš, je zlé. Z toho by si mal činiť pokánie. Nerob to. Ak to ignorujeme, stane sa to ako Samson. Duch Svätý odchádza a my ani nezistíme kedy. My ani nezistíme ako. V tomto je duchovná deformácia najnebezpečnejšia. Že ty nevieš, kedy ona skončí. A ty to ani nezistíš viacej. My to nazývame hriech proti Duchu Svätému. Nazývame to prekročenie červenej čiary, ktorú ak prekročíš, už nie je cesty späť. To sa stalo Judášovi. To sa stalo Saulovi. Pamätáte sa, obidvaja plakali. Saul plakal, že stratil kráľovstvo. No neplakal nad svojím hriechom, ktorý vykonal. Plakal nad dôsledkami hriechu. Judáš taktiež bol celý nešťastný a plakal. No nie nad tým, že zradil Krista, ale nad tým, že Kristus, ktorého miluje, teraz musí zomrieť kvôli jeho zrade, lebo on rátal, že Kristus zázrakom sa vyslobodí. Obidvaja už neplakali nad hriechom, plakali len nad dôsledkami hriechu. Niečo podobné, ako keď muž zosmilní, prespí s inou ženou, jeho manželka sa to dozvie, manželstvo sa rozpadne, príde o deti, stratí prácu a on plače nad dôsledkami. Nie nad tým, že on podviedol svoju ženu, a nad tým, že ho chytili. To sa stalo s Judášom a Saulom. Pokánie už nemohli technicky činiť, pretože žiarovka rozbitá. Duch Svätý odišiel, opustil. Preto je veľmi, veľmi nebezpečné ignorovať Ducha Božieho. Preto ak by som to všetko, priatelia, zhrnúť, ten duchovný život, ktorý máme, ten kanál, cez ktorý Pán Boh nás zmení, alebo tak poviem, kanál duchovného života si predstavte ako bežný kanál, cez ktorý prúdi voda. Čím viac je zanesený, tým menej vody cez neho preteká. A kanál duchovného života, tú komunikáciu s Bohom zabezpečuje Duch Svätý. On robí to oživenie. Ak Ducha Svätého ignorujeme, kanál sa zanáša a jedného dňa už ani kvapka vody nepretečie. Nič, človek je vyprahnutý a ani sám nevie o tom, že Duch Boží odišiel. Ak by som to teda celé zhrnul, čo je duchovná deformácia? Je to zle nastavené svedomie. Ako sa prejavuje? Duchovnou nerovnováhou. Ovocie ducha je neskutočne nevyvážené. Čo ju spôsobuje? Duchovnú deformáciu. Narušenie Božieho zákona a narúšanie Božích princípov. Ignorovanie Ducha Svätého, ktorý ti vraví: počúvaj, v tomto máš problém, spamätaj sa, rob už niečo. A čím končí duchovná deformácia? Stratou Ducha Svätého a stratou večného života. Takže, priatelia, neignorujte to. Ak Duch Boží vám niečo hovorí, ak vás o niečom presvieča, berte si to k srdcu. To je moja prosba a túžba pre každého jedného z vás, aby sme teda neboli len poslucháčmi Božieho slova, ale aby sme boli činiteľmi Božieho slova a aby naozaj ľudia nás poznali nielen po pekných a krásnych akciách a po krásnych slovách, ktoré vychádzajú z nášho života, ale z našich úst, ale aby nás ľudia poznali po ovocí ducha, ktoré bude prítomné v našom živote. Amen.